sa zapojenie, prutica zapojená, jedna, druhá, baví bežia dopredu. Ale trápime sa s košíkom. Tak to je veľké trápenie. Predpokladám, že... No ja si myslím, že tam košík asi nebol tak dobre natočený. No, skús to ešte raz. Nemá. Dávaj, Erika. Tak, košík máme v týchto chvíľach natočený. Aj, poďme dávaj. Tlačím vodu do... sa mi zdá, že baví som troška prekladil 43,4, rýchlejší terč nie je síce najpodstatnejší, pretože bude veľmi podobne 43,393, ale to